Mnoho rodičov si myslí, že stačí ovocie pred podávaním deťom opláchnuť vodou, nie je to však také jednoduché. Mnoho druhov ovocia sa môže zdať čisté, ale v skutočnosti môže obsahovať zvyšky pestikídov, vosk a baktérie. Opláchnutie vodou samo o sebe často nestačí na dôkladné odstránenie týchto viditeľných nečistôt. Rovnako ako mnoho iných, aj ja som ho predtým, ako ho dala deťom, jednoducho opláchla. Neskôr som si však uvedomila, že to nie je dosť bezpečné, kým som nezačala používať tento čistič ovocia a zeleniny. Je veľmi jednoduchý na používanie, stačí ovocie alebo zeleninu vložiť do vody, stlačte tlačidlo na základni a počkajte približne 3 minúty. Stroj spustí čistiaci program, pomocou pokročilej technológie hydroxylových iónov účinne rozkladá zvyšky pestikídov a baktérie na povrchu potravín, vyčistené. Ovocie vyzerá čistejšie, lesklejšie a chutí sviežejšie a prirodzenejšie. Nie je to len na ovocie a zeleninu, môže sa použiť aj na čistenie mäsa, morských plodov a dokonca aj kuchynského riadu. Mnohé rodiny, ktoré ho používali, uvádzajú, že vyčistené potraviny vyzerajú bezpečnejšie, čo celej rodine poskytuje väčší pokoj. Tento spotrebič je zvyčajne dosť drahý, ale výrobca momentálne prevádzkuje časovo obmedzenú akciu. Objednajte si teraz a získajte výraznú zľavu. Doprava domov je tiež zahrnutá v cene. Ak vám záleží na zdravých stravovacích návykoch vašej rodiny, najmä ak máte deti, táto umývačka ovocia a zeleniny stojí za zváženie. K dispozícii je obmedzené množstvo. Ak máte záujem, objednajte si teraz, akcia stále prebieha.